mama uzla. A čo, keď som to povedala len tak? Zo srandy. A ona si to proste len primyslela. Zo srandy si napísala 2 nuly naviac na dávku kortikoidov. Zo srandy? To povedala? Nie, to je nezmysel. Ona je po úraze mozgu. Evidentne nevie, čo hovorí. Proste si to celé vymyslela. Tak, ako ty si vymyslela, že sme sa my dvaja spolu vyspali, hej? O čo vám ide? Chcete zase do mňa kopať? Chcete ma zahnať do kúta a byť ma palicami? Len preto, že na mňa žiarlia vaše frajerky? No tak prestante! Neudám vás na polícii len preto, že nechcem mať po svojej nemocnici žiadne ďalšie škandály. Ale vy si teraz okamžite, v tejto sekunde zbalíte svojich peclívák, vypadnete odtiaľto a začnete sa na svoju diagnózu seriózne liečiť. Ak sa ešte náhodou niekedy dozviem, že niekde v slnečnej sústave ste sa zamestnali v zdravotníctve, tak si na vás osobne najmem doktorku Blatnú a tým tých najlepších psychiatrov a tí vám stanovia takú diagnózu, že sa v živote z toho bláznica nevyhrabete. Vy sa mi vyhrážate. Ja vám dávam výpoveď a ponúkam vám férové podmienky. Adamko, prosím ťa, ty toto nemôžeš dovoliť. Linda, ja si myslím, že sú to naozaj férové podmienky. Podľa mňa si blázon už dávno a keby bolo po mojom, tak ťa na tú psychiatriu zavriem hneď. Lenže vy toto nikomu nemôžete povedať, čo o mne viete. Je to lekárske tajomstvo. Naopak, povieme to všetkým a každému. Aby sa nikomu ani neprisnilo zmilovať sa nad vami.